mi stále jeden gól je málo, protože strašně málo gólov dostáváme a boríme se s tím problémem už dlhší čas. Hovorím, na celkom ťažkom teréne sa hral celkom dobrý futbal, to si chceme trénať na druhu. Snažili sme sa aj my prejsť tou obranou supera. Podarilo sa nám to len raz skorovať, neužili sme ďalšie šance, hovorím, do breaku sme dostali dva góly. Je paráda, že na tie breaky sa pripravujeme a my dostaneme aj tak dva góly, takže hovorím, najväčší problém je na defenzíva a musíme s tým ďalej pracovať, nič nám neostalo. Takže hovorím, vieme, kde nás to tlačí a nikdy nemôžeme dať dole hlavy a sa nejak položiť, ale budeme na tom ďalej pracovať, odstraňovať a robiť na tých chlapcoch.